Tento týždeň je naozaj veľkolepý. Začína sa sezóna tretieho znamenia v poradí a dokonca sa ukáže aj veľmi duchovný mesačný spln v ohnivom znamení Strelec. Vítajte v najnovšom podcaste od Horoskop a Tarot, v ktorom vám predstavujem týždenný horoskop na 21. týždeň. Pohodlne sa usaďte a vypočujte si, čo znamenia zverokruhu v tomto týždni čaká pod vplyvom astrologických energií. Vopred ďakujeme za vašu podporu cez zdieľanie videa, like a odber nášho kanála a posielame vám pozitívnu energiu do tohto týždňa. Nech je váš týždeň naplnený radosťou, láskou a pevným zdravím. Teraz prejdime k samotnej predpovedi na tento týždeň. Týždenný horoskop veští obrovské zmeny v tomto týždni. 20. mája príjme Slnko energiu nového znamenia zverokruhu Blíženci. Spln mesiaca v Strelcovi má tiež veľký efekt na celý zverokruh. Slnko v tomto týždni ukončuje sezónu Býka, aby začalo obdobie nového znamenia zverokruhu vzdušného Blíženca. Energie sa teda menia aj z hľadiska živlov, kedy sa prevaha zemského živlu vymieňa za silu vzdušného elementu. Prechod Slnka z Býka do Blíženca vyvoláva mnohé nové pocity a znamená, že sa niektoré postoje, názory a naše vzťahy aj pocity môžu zmeniť náhlym tokom iných energií. Navyše je tento týždeň zaujímavý aj z hľadiska ostatných tranzitov, ktoré zdobia našu tohtotýždennú oblohu. Významným obdobím každého mesiaca sú aj najpodstatnejšie fázy Luny, nášho krásneho a silou nabitého mesiaca. V máji sme už čelili mesačnému novu, ktorý ponúkol veľký priestor pre prijatie nových vecí a zmien, ktoré sme si žiadali s aprílovým splnom. V tomto týždni nám horoskop opäť predpovedá spln mesiaca, ktorý je však citeľne iný, pretože sa v tomto týždni ukáže v znamení Strelec. Kým sa Slnko nachádza vo vzdušnom Blížencovi a mesiac sa rozvinie do splnu v ohnivom Strelcovi, vnímame, ako vzduch podporuje prirodzenú silu ohňa. Táto kombinácia živlov je zmenou oproti minulým obdobiam, ktorým vládol prevažne zemský element. Tak veľa silných astrologických udalostí, ktoré sa stanú v tomto týždni, len tak často pokope nevidieť. Udeje sa veľa kombinácií pohybov planét, ktoré rozvíria vody väčšieho pohybu a dominancie. Tento týždenný pohyb je astrologicky nutný pre prečistenie energií a pocitov u každého znamenia zverokruhu. Je skvelý pre nové nápady i pre našu inšpiráciu. V mysli znamení zverokruhu sa veľa mení, pretože je v prevahe vášnivá, no zároveň i inšpiratívna energia. Sila planét je tento týždeň veľmi mocná a u niektorých znamení prichádza k obrovskému obratu vo vnímaní seba i svojich vzťahov. Astrologicky je tento týždeň aj v horoskope veľmi pôsobivý. Slnko mení to, ako v tomto týždni cítime aj myslíme. V nedeľu, 19. mája, sa ešte posledný celý deň Slnko nachádza v znamení Býk. V pondelok okolo 3. hodiny popoludní sa Slnko zmení, pretože príjme vzdušnú energiu Blíženca. Tento týždeň sa teda začína sezóna nového znamenia zverokruhu. Cyklus astrologických znamení tak doplňa tretie znamenie v poradí. Blíženec dodáva tomuto týždňu viac zmyselností. Spomaľuje to k energii Zeme a zvyšuje komunikatívnu stránku znamení zverokruhu. Aj keď sa Slnko preskupuje, prúd je pomalší.
Posaďme sa teda do pohodlného kresla a vychutnajme si v tomto týždni svoj obľúbený film, knihu, obľúbených ľudí v pohodlí a bezpečí svojho domova. Veľa vecí sa v tomto týždni točí okolo komunikácie, rozhovoroch a okolo slovných radostí. Vychutnajme si okamihy tohto týždňa, kedy sa slnečná sila stará o rozjasnenie mysle a atmosféry okolo všetkých znamení zverokruhu. Od pondelka 20. mája teda slnko prináša v súhvezdí Blíženca flexibilnejšiu a pružnejšiu atmosféru. Znamenia zverokruhu si od tejto chvíle viac užívajú krásy prítomného momentu a milé rozhovory. Zvedavosť sa stupňuje. Je však dobré, aby znamenia zverokruhu zostávali naďalej opatrné, aby nezapaľovali príliš veľa polienok v komunikačnom ohni. Buďme skôr ústretoví a nehroťme rozhovory aroganciou a snažme sa vypočuť názor každého okolo nás. Nielen ten náš názor je pravdou vo vesmíre. Názory iných môžu byť tiež poučné. Nezabúdajme na to ani v tomto týždni. Krása sveta predsa spočíva vo variabilite. A týka sa to aj rozhovorov, názorov a postojov iných, aj v tom, ako sa líšime, je krása tohto sveta. V inom prípade by bol svet nudným a sterilným miestom, kde by sme boli všetci rovnakí. Príjmime v tomto týždni krásu sveta, ktorá spočíva, áno, aj v inakosti a jedinečnosti každého z nás. Kým bolo slnko v uplynulých 4 týždňoch v zemskom objatí býka, stáli sme na ceste sústredenia sa na pevné základy. Užívali sme si reálne veci, zaujímali sme sa o financie a vzťahy s trvalou hodnotou. Posledné týždne sme objavovali so zvedavosťou v srdci, čo dokážeme urobiť pre seba a najbližších, aby sa veci a vzťahy zastabilizovali. Veľa vecí sa aj zmenilo, energia sa spomalila a teraz môžu naše kroky z minulosti dávať väčší zmysel. Od pondelkového popoludnia sa slnko vydáva na cestu živej vzdušnej energie Blíženca. Znamenia zverokruhu dostávajú veľký smäd po poznaní a po spoločenských udalostiach. Sme prístupnejší rozhovorom a otvorenejší názorovým rozdielom. Takto je to správne, pretože každý človek je jedinečný a v čase slnka v Blížencovi musíme prijať a nasávať jedinečnú esenciu ľudí, ktorí tvoria náš svet. Kým sa slnko sústredilo na budovanie pevných základov v Býkovi, rozhovory a názory iných boli pre nás skôr otravné a problematické. V pondelok však slnko otvára naše srdce, aby dramaticky zmenilo náš štýl komunikácie a prijatie všestrannosti. Sme aj viac intelektuálne angažovaní, čo je veľmi priaznivé pre náš pracovný svet. Podstata energie Blížencov sa dá vizualizovať jednoducho. Jeho energia je ako nádherný motýl, ktorý sa nebojí poletovať z kvetu na kvet a ochutnávať rôzne chute nektáru z každého kvetu. Rovnako sme imi zvedaví a chceme dokázať viac. Chceme poznať všetko okolo nás. Nechceme zostávať iba vo svojom osobnom priestore. Už v pondelok 20. mája otvárame dvere do sveta, aby sme spoznali jeho chute, rôznorodosť, jeho krásu, ale aj úpadok. Všetko to patrí k svetu. Naše vnímanie sveta je však tým, čo vytvára nás samých. A teraz je vnímanie otvorenejšie a tolerantnejšie. Je to krajšie nastavenie mysle, pretože svet sa v našich očiach zjednocuje a vytvára jeden komplexný priestor. A to všetko vďaka presunu slnka do znamenia Blíženci. V tomto týždni zisťujeme, že všetci môžeme žiť v harmónii, ak sa bude láska rozvíjať a podporovať. A slnko, Venuša i Merkúr
Dokonca aj mesačný spln v tomto týždni pripomínajú, že zmena k lepšiemu je vždy možná a záleží aj na krokoch a prístupu jednotlivcov. Preto začneme od seba a meňme svoju myseľ na láskavejšiu a plnú porozumenia. Jed nech je ešte pred stredajším splnom preč z našich pier, zmysle zo srdca. Klebety, zlo a jed sú čiernou hmotou, ktorá pohlcuje celé naše telo i našu dušu. Je to čierna hmota, ktorá nás pohltí, ak sa jej vedome nezbavíme. Na zbavenie sa zlých energií je ten správny čas, práve tento týždeň, keď sa slnko dostane do blíženca a spĺn mesiaca sľubuje prečistenie od negativity a zloby. Pod vplyvom astrologických udalostí tohto týždňa sme spoločenskejší. Túžba po spojení s ostatnými sa zosilňuje a dodáva nám príjemný pocit z každodenných povinností. Naša myseľ putuje bez námahy k väčšej bystrosti, čo je benefitom pre pracovné povinnosti tohto týždňa, ktoré idú jednoduchšie. Zapájame sa do podnetných diskusí a vzdušné znamenia zverokruhu, blíženci, váhy a vodnár, sú v tomto týždni strojcami zaujímavých tém k rozhovorom. Energia týždňa je príjemne odľahčená. Je cítiť aj dynamika, ktorá je zo začiatku nepokojná, no keď utíšime našu zvedavosť a spoločenské potreby, sme na správnej ceste za naladením sa na vlny vesmíru. Všetky znamenia zverokruhu sú povzbudené posunom vládcu zverokruhu mocným slnkom. Ohnivé znamenia, baran, lev a strelec, cítia veľký nárast sily a energie, hlavne v strede tohto týždňa, kedy sa mesiac rozrastá do splnu v nositeľovi ohnivého živlu v znamení strelec. Baran, strelec, lev a vzdušní blíženci, vodnár a váhy sa v tomto týždni ocitajú v centre živých rozhovorov, nadšenia a delenia sa o svoje nápady. Zemské znamenia zverokruhu, panna, bík a kozorožec sa v úvode 21. týždňa cítia mimo komfortnej zóny. Tento pocit je spôsobený tým, že slnko opúšťa zemskú kvalitu. Spočiatku cítite nestabilitu, ale ako sa dni týždňa chýlia k víkendu, sme flexibilnejší a prispôsobivejší. Tento čas dokonca dopraje zemským znameniam priestor pre premýšľanie, viac kľudu a príjemné chvíle osobného odpočinku. Posilňuje sa vaša praktickosť a veci idú rýchlejšie. Vodné znamenia, rak, škorpión a ryby musia nájsť rovnováhu im vlastnú. Možno sa budete pohybovať medzi vlastnými emóciami a hĺbkou sveta. Kvôli vzdušnej energii blížencov však čaká na vodné znamenia viac povinností a možno aj väčší tlak v tomto týždni. Nezabúdajte, že kľúč k väčšiemu pokoju je jasnosť. Ak budete jasne formulovať svoje pocity a myšlienky, dokážete aj v tomto týždni posilniť svoje osobné ciele a profesionálne vzťahy. Aký dopad bude mať na znamenia zverokruhu tohto mesačný spln mesiaca v Strelcovi? Vo štvrtok, 23. mája, očakávame jednu z najpodstatnejších udalostí mája. Okrem toho, že tento týždeň je nabitý silnými energiami od slnka, sa 23. mája rozprestrie na našej oblohe aj krásny mesačný spln, tentokrát v súhvezdí Strelec. Tento okamih nie je len taká bežná fáza mesiaca. Je to kľúčový moment emocionálneho a duchovného vyvrcholenia, odzrkadľujúci prísľuby dané guľatým mesiacom. Čas, kedy sa spln dostane do svojho najsilnejšieho bodu, teda vo štvrtok, je dôležitý aj z hľadiska duchovnej či fyzickej očisty znamení zverokruhu.
Tento čas sa spája s požiadavkami smerom k vesmíru, ktoré by sa mali splniť do najbližšieho novu mesiaca, ktorý nás čaká najbližšie v júni. O čo teraz vesmír požiadame, to by nám mal poskytnúť do najbližšieho novu. Samozrejme, ak požiadame o Ferrari, asi to vesmír nestihne. Ale emocionálnu rovnováhu, príjemnú lásku, možno aj finančné zlepšenie by stihnúť mohol. Nevynechajme preto možnosť požiadať vesmír v čase splnu o to, čo je pre nás emočne alebo fyzicky nevyhnutné. O zdravie, lásku, peniaze. Skrz rituály bielej mágie možno dosiahneme od vesmíru veci, ktoré nám má prirodzene poskytnúť. O rituáloch bielej mágie v čase mesačného splnu sa dočítate v popise videa, kde nájdete aj link na najpodstatnejšie rituály pre tento mesačný spln. Aký rituál si vyberiete vy? Ten pre lásku, zdravie alebo pre financie? Dajte nám vedieť do komentáru. Emočne je spln mesiaca v Strelcovi okamih, kedy sa nás dotkne milujúca kvalita mesiaca, aby povzbudila prejavovanie emócií ukrytých v našom srdci. Je to čas, keď láska kvitne, potenciál pre lásku je nekonečný a vzťahy znamení zverokruhu sú osvetlené nežnou žiarou mesiaca. Svetlo úplného mesiaca vrhá jasnosť na to, čo nám chýbalo, najmä v oblasti učenia, dobrodružstiev a živej komunikácie. Osvetľuje to podstatné, energiu, ktorá obohacuje nášho ducha a má silu rozšíriť naše obzory. V tanci kozmu tvoria v tomto týždni blíženci a strelec esenciu duchovného osvietenia. Blíženci, nositeľ nášho komunikatívneho ja, pozývajú znamenia zverokruhu k ostrému a nápaditému premýšľaniu. Slnko v blížencoch je tu pre nás, aby sme zvládli hmatateľné potreby, aby sme blízke vzťahy naklonili smerom k láske a spokojnosti. Strelec rozprúdi oblasť vyššej mysle a znamenia nabáda, aby sme rozšírili svoj pohľad, hľadali hlbšie významy a širšie perspektívy. Aby sme sa nesústredili iba na svoj vlastný svet, ale vnímali ľudí a veci okolo ako jeden celok tvoriaci celý osobný vesmír. Každý, kto sa nám prihovorí, kto sa nás v tomto týždni dotkne, zanechá svoj jedinečný podpis na živote znamení zverokruhu. Blíženci sú v tomto týždni šikovným navigátorom mysle a ukotvením v prítomnom okamihu. Strelec je dušou, ktorá skúma okolitý svet a hľadá svoju osobnú slobodu, šťastie a svoj jedinečný zmysel. Príjmime teda posun, ktorý naznačuje týždenný horoskop. S naladením sa na prirodzenosť vesmíru v tomto týždni príjmime dualitu blížencov. Buďme trpezlivým záhradníkom svojho priestoru, ale aj spomínaným zvedavým motýľom. Zapojme sa do rozhovorov, hľadajme nové skúsenosti a dovoľme svojej mysli blúdiť a skúmať. Tento týždeň je skvelým časom pre otvorenosť, prispôsobivosť sa, pre nasatie rozmanitosti myšlienok a nápadov, ktoré nás obklopujú. Cesta slnka z Býka do blížencov nie je len nebeská udalosť. Je to pozvanie do nových oblastí svojho ja, ktoré je prispôsobivejšie a ochotné prijať jedinečnosť iných. Sme slobodnejší v myšlienkach, čo je dôležité pre obnovenie vnútornej rovnováhy a pre vypudenie jedu z nášho vnútra. Roztiahnime v tomto týždni krídla a nechajme sa unášať vzdušným elementom blížencov, ktorý nás zanesie k novým obzorom. Cestou slnka a mesiaca to však v tomto týždni nekončí. I Venuša sa vo štvrtok v noci pridá k mesiacu a vnorí sa rovnako do vzdušnej energie blíženca, kde sa už nachádza slnko.
Planéta Venuša je v blížencoch nabitá vtipnou rozmanitosťou pre lásku a túžbu po lepších vzťahoch. Tranzit Venuše je pre tento týždeň tiež dôležitý a podporuje zvedavé otázky. Venuša je dôležitá pre vynikajúce ľudské interakcie, ku ktorým dochádza hlavne v druhej polovici týždňa a počas víkendu. Z jednej zaujímavej konverzácie prechádzame do druhej, pretože blíženec je teraz pri sile, aby podporil naše nápady a komunikatívne ja. Tešme sa z príjemných chvíľ v rámci milých, náučných a láskyplných rozhovorov. Kúzlo blíženca je teraz silné a odpútava nás od povrchnosti, ak sme dostatočne vnímaví. Mars je vo svojom domove, pretože sa naďalej rozvíja v súhvezdí Barana, ktoré je jeho domovom. Znamenia zverokruhu zisťujú, že odvahou dokážu dosiahnuť všetko, čo si zaumienia. Presadzujeme svoje vlastné záujmy a ciele s veľkým nadšením. Pozor ale na veľký egoizmus, ktorý táto poloha Marsu naznačuje. Nie my sme stredom vesmíru, ale naše myšlienky a postoje môžu náš vlastný vesmír ovplyvňovať. Pozor však v tomto týždni na netrpezlivosť a impulzívnosť práve od ohnivého Marsu v Baranovi. Máme náladu a tendenciu robiť unáhlené závery, čo ohrozuje vzťahy hlavne v prípade nepekných hádok. Hľadajme radšej útechu v slnku a v komunikácii, ktorá je silná, aby sme získali konštruktívne riešenia v prípade náhlych konfliktov. Tento týždeň nezostáva v úzadí ani Jupiter a ostatné pomalé planéty. Pomaly pohybujúce sa ďalšie planéty nemajú na tento týždeň priamy silný efekt, ale môžu ovplyvňovať to, ako sa celkovo cítime v tieto dni. Keď sa Jupiter pripravuje na svoj posun zo stabilného Býka do blíženca, rozvíja pomalý nárast túžby po skúmaní a podporuje zvedavosť. Jupiter sa teraz postará, aby sme sa viac učili a aby nám naše povinnosti šli postupne a ľahšie. Pre študentov a ľudí, ktorí sa musia neustále vzdelávať, je Jupiter v blížencoch od 26. mája veľmi nápomocný. Planéta Saturn pokračuje vo svojej ceste cez znamenie Ryby a nabáda znamenia zverokruhu na prejavovanie najvnútornejších snov, ale aj obáv. Ani tento tranzit sa neukáže priamo v tomto týždni, ale z dlhodobého hľadiska nám Saturn dáva lekciu súcitu a disciplíny. Sme takto naladení v dlhodobom horizonte a potrebujeme nájsť zmysel pre smer a pochopenie prostredia okolo nás. Urán a Pluto môžu v tomto týždni naďalej vyžadovať, aby sme sa pozastavili nad našimi predstavami o pohodlí a stabilite. Možno chceme od života nereálne veci a tak máme pocit ukrivdenia, ak sa nám nedostane dostatok šťastia a osobnej spokojnosti. Ale pozor, ak nevykonáme žiadnu akciu, vesmír nám nemôže pomôcť naplniť naše predstavy. Vesmír ale svojou silou pomáha tým, ktorí sa snažia. A preto si určujme reálne ciele a choďme za nimi. Ani tento efekt pomalého Uránu či Pluta nie je náhly ako napríklad efekt splnu alebo Slnka. Postupne nás však zmenou priorít môže práve Urán s Plutom dostať na miesto, kde sa cítime bezpečne a uvedomujeme si skutočné životné bohatstvo. Za horoskop a tarot vám želám mnoho lásky a spokojnosti v tomto týždni. Verím, že slnko v novom znamení vám dodá viac príjemných okamihov s blízkymi a so sebou samým. Mesiac v splne nech splní vaše túžby po šťastí a väčšej spokojnosti. S pomalším zásahom Saturnu nech je vaše zdravie pevnejšie
a vaše priority nech sú nastavené na skutočné a dôležité životné hodnoty. Venuša v blížencoch vám môže pomôcť vykomunikovať každú vzťahovú búrku, a to najmä v druhej etape tohto týždňa. Venuša navyše môže dopomôcť aj k finančnej hojnosti, ale nutná je osobná snaha a správne kroky. Mars je aj v tomto týždni doma a tak sa veľmi nebúri. Dôležité je však nekonať unáhlene a impulzívne. Verím preto, že 21. týždeň bude pre vás príjemný a harmonický. V duchu ukončenia tejto predpovede ďakujeme za každý like a zdieľanie videa. Každému z vás posielame pozitívnu energiu do tohto týždňa. Ak chcete vedieť aj o ďalších významných udalostiach v astrológii, odoberajte náš kanál, kliknite odber alebo inak povedané subscribe. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Poďakovať za našu tvorbu sa nám môžete aj priamym finančným príspevkom cez tlačítko vďaka. Prajeme vám krásny a úspešný 21. týždeň roka 2024. Váš horoskop a tarot.